Prajem každému príjemný večer. Dneska je štvrtok, mali sme dneska pekný deň, trošku taký zamračený, ale nebolo až tak teplo ako včera. Pán inžinier Hercov, ďakujem za napomenutie, za nahrávanie. Práve som si ho zapol, možno, že by som to bol aj zabudol. Ešte by som pánovi Martinekovi, Jan, keď vám nejde video, skúste si nastaviť prehrávač Google Chrome, ktorý by to malo fungovať. Čiže ešte raz dobrý večer, vítam vás všetkých na dnešnom webinári. Moje meno je František Solár, budem vás dneska hostiť, budem vás prevádzať dnešným webinárom, ktorý bude trvať zhruba jednu hodinku. Pevne verím, že strávime spolu príjemnú chvíľku. Samozrejme po webinári, ako je to zvykom, napíšte, môžete mi potom napísať vaše otázky do chatu a ja vám na ne zodpoviem, pokiaľ samozrejme budem vedieť. Aký ste mali dneska deň? Ja som mal dneska zaujímavé stretnutie, rozprával som sa s veľmi zaujímavými ľuďmi zo zahraničia. Čiže naozaj túto príležitosť, ktorú vám chcem dneska ponúknuť, je to príležitosť, ktorá sa neopakuje často. Ja stále hovorím, že je to príležitosť, ktorá sa rodí raz za 100 rokov. Dnes bude reč o spoločnosti Skyway Capital, o technológii spoločnosti, o dopravnej štruktúre alebo dopravnom systéme novej generácie. Ja si až v posledných dňoch uvedomujem dopad tohto veľkého projektu, nakoľko vieme, že je to v Ruskej federácie vyhlásený tento projekt za projekt 21. storočia, kde prezident Ruska Vladimír Putin podpísal dekret osídľovania Ďalekého východu. To znamená, že ľudia, ktorí sa tam odsťahujú, dostanú každý jeden na hlavu, jeden hektár zeme na obrábanie, môžu si postaviť dom a samozrejme budú budovať tieto dopravné systémy. Ruská vláda ich bude platiť. Ďalšou významnou novinkou je samozrejme rozbeh spoločnosti v Austrálii. Ja o tom všetkom budem postupne hovoriť, čiže naozaj až tieto posledné dni, tieto správy, ktoré k nám prileteli, dávajú naozaj takú istotu, že sme na správnom mieste. Čiže ešte raz vitajte. Predtým, ako začneme naostro, ako už zvyknem, tak by som vás poprosil o odkliknutie tohto maličkého prieskumu. To znamená, že koľkýkrát ste na dnešnom webinári, na takomto webinári, prvýkrát, druhý, tretíkrát, alebo viac ako trikrát, kliknite prosím vás na tú jednu z tých guličiek, ktoré vidíte na začiatku tých riadkov. Nech vieme zhruba počty alebo tie percentá, koľko ľudí máme dneska trebárs prvýkrát na takomto webinári. Vás samozrejme tiež srdečne vítam. Blížime sa k veľmi zaujímavému obdobiu. Vieme, že pripravujeme kongres spoločnosti Skyway Capital na Slovensku. Ja poviem zopár takýchto noviniek, pokiaľ vyplníte ten maličký prieskum. Chystá sa na 5. júla, to je voľný deň, myslím, že je to utorok, Cyrila Metoda, čiže každý z vás má voľno v práci, čiže môžete prísť v hojnom počte, podporiť samozrejme tento celosvetový vynikajúci projekt. Potom spoločnosť Skyway Capital ešte teraz v tomto mesiaci 18. júna pripravuje veľký medzinárodný kongres v Berlíne pre odbornú verejnosť. Tento kongres bude pod záštitou, nemám tu ten papier, myslím, je to organizácia celoevropská, ktorá podporuje, respektíve má takú
garanciu nad týmto, nad touto veľkou akciou. Je to organizácia, ktorá združuje odborníkov pre inovatívne dopravné technológie. No a potom samozrejme sa pripravuje veľká výstava v Berlíne 20. až 24. septembra, kde spoločnosť plnej kráse predvedie unibajky, predvedie unibusy. O nich samozrejme dnes budem tiež hovoriť. Čiže naozaj je pred nami veľmi, veľmi náročné obdobie. Samozrejme, budeme to musieť využiť a svojou aktivitou, spoluprácou prispieť k tomu, aby proste všetko išlo tak, ako je naplánované. Nepribúdajú už viacerí respondenti, ako vidím. Čiže poďme tak prezentácii. Dobre, ako som hovoril, dnes bude reč o spoločnosti Skyway Capital, bude reč o inovatívnom dopravnom systéme tejto spoločnosti. No a máte možnosť dneska počuť tieto správy, nakoľko táto spoločnosť veľmi rýchlo rastie, oboznamuje tú odbornú verejnosť, ako som už hovoril, s touto technológiou a naozaj vystupuje do popredia a do záujmu aj mass médií. Môžeme to vidieť v Austrálii, môžeme to vidieť v Ruskej federácii a samozrejme tie prvé lastovičky sú aj u nás v Európe. Každý takýto veľký projekt, ktorý sa týka celého sveta, celého ľudstva, kde naozaj sa bere veľký ohľad na životné prostredie, lebo vieme, že 70% tej skazy, ktorú sme spôsobili nášmu životnému prostrediu, spôsobili dopravné systémy, spôsobila doprava. Čiže je naozaj na čase implementovať nejaký dopravný systém, ktorý je veľmi priateľský k životnému prostrediu. A taký tento dopravný systém je. No a pokiaľ hovoríme o gigantickom projekte, tak takýto projekt musí mať za sebou človeka, ktorý je jednak vizionár, mysliteľ, a takýmto človekom v spoločnosti Skyway je pán Anatolij Eduardovič Junický, ktorý je ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér a vývojár strunovej dopravy. Toto si prosím vám zapamätajte, v krátkej budúcnosti sa o strunovej doprave alebo tej technológii, o tom patente strunovej technológie sa bude veľmi veľa hovoriť na celom svete. Pán Anatolij Eduardovič Junický pracuje na tomto projekte 40 rokov, od roku 1977. Čiže naozaj budúci rok to bude 40 rokov a predstavte si, aký kus svojho života vložil do tohto projektu. Vložil do vývoja novej dopravnej technológie, ktorá, ako som hovoril, je veľmi priateľská k životnému prostrediu a ktorú naozaj ľudstvo potrebuje. Nakoľko pán Junický má bohaté skúsenosti s riadením veľkých projektov, riadil projekty aj v OSN, má patentovaných viac ako 140 vynálezov, napísal 18 monografií, viac ako 200 vedeckých prác. No momentálne zastáva samozrejme funkciou generálneho raditeľa spoločnosti Skyway. Ocenenia, ktoré dosiahol za svojho života, hádam ani nie je potrebné nejak veľmi o tom hovoriť, nakoľko tých ocenení je veľmi veľa, ja spomeniem len niektoré. Ale to len kvôli tomu, aby ste videli, že aký človek stojí na čele tejto spoločnosti. Má 2 zlaté medaily Všeruského výstavného centra. 2 zlaté vozy v nominácii Projekt roka v sektore dopravy. 3 zlaté značky kvality, ruská značka. A mimochodom sa hrdí titulom Rytier vedy a umenia. Je to čestný titul, ktorý sa dáva naozaj úspešným vedcom,
dáva sa veľmi úspešným majiteľom korporácií, spoločnosti, ktoré už za svojho pôsobenia niečo dosiahli. O diplomoch a iných oceneniach ani hádam nemá význam hovoriť. Čo to vlastne tá doprava novej generácie znamená? V čom je výnimočná? Lebo máme dopravu, ktorá je na pozemnej komunikácii, máme dopravu vo svete, ktorá je vo vzduchu, máme rýchlovlaky, máme magneticky levitujúce vlaky, ale žiadna zo spoločností, ktorá vyvinula niektorý typ dopravy, nezahŕňa kompletnú dopravu ako takú. Jedine systém alebo technológia spoločnosti Skyway zahŕňa jednak mestskú dopravu, medzimestskú dopravu, nákladnú dopravu, vysokorýchlostnú dopravu a dokonca aj takúto, ako teraz máte možnosť vidieť na slajde, takú ľahko športovo vyhliadkovú dopravu týmito unibajkami, ktoré budú môcť byť montované na takých miestach, kde obyčajne turisti nemôžu ísť, čiže na chránené miesta, prírodné rezervácie, nakoľko unikátnosťou tejto technológie je, že celý systém je vyzdvihnutý do výšky, čiže nadzemským povrchom, stojí na takých pilótach oceľovo-betónových alebo oceľových a samozrejme, ako som hovoril, absolútne neškodí životnému prostrediu. A celá technológia, celý ten systém sa pohybuje na tých kolejniciach, ktoré sú vlastne dušou tohto dopravného systému, sú zvlášť patentované a práve použitím strunovej technológii pán Junický vyvinul unikátny systém dopravy pre nasledujúce storočie. Vrátim sa k tej mestskej doprave, nakoľko je to akutný problém v našich mestách. Každý z nás má nejaké skúsenosti, keď cestuje, ja neviem, do Košíc, do Banskej Bystrice alebo do Bratislavy, do tých väčších miest, že darmo sa budujú diaľnice, darmo sa rozširujú diaľnice. Trvanie cesty z určitého bodu napríklad do Bratislavy trvá stále dlhšie. Pred 10 rokmi tá diaľnica nebola v takomto stave a napríklad ja som z Galanty sa dostal do Bratislavy za 40 minút. Myslím niekde do centra. Teraz sa dostanem za hodinu 40. Aký je výsledný efekt rozširovania a pribúdanie toho asfaltu? No, výsledný efekt je, že dvakrát toľko musím cestovať. A už nehovorím o tom, keď v Bratislave vzniknú dve dopravné nehody. Tak je celá Bratislava upchatá. A liekom alebo riešením takýchto situácií je práve táto mestská doprava unibusov, ktorý, ako som hovoril, mali ste možnosť vidieť na začiatku to video, že ako ľahko sa implementujú tieto dopravné systémy do existujúceho mestského zoskupenia. Čiže na tú ulicu v tých mestách, kde väčšinou sú dvojprúdové cesty, v strede ten pilierový systém sa dá vybudovať, stanice sa skladajú ako Lego, čiže dá sa vybudovať stanica nad celou ulicou, kde pod tou stanicou môžu prebávať auta, môžu chodiť chodci po chodníkoch, po obidvoch bokoch a v nejakej určitej výške 10, 12, 15 metrov sa bude pohybovať tento dopravný systém. Nie je to unikátne? Tieto unibusy sa budú používať na dovoz cestujúcich z letisiek, do centra mesta, z periférnych oblastí, zo sídlisk. A bude to veľmi rýchla preprava bez zbytočného prestupovania, premiesťovania sa, nakoľko taká rýchlosť tohto mestského dopravného systému je 120 až 150 km za hodinu. Dojazd 200 km. Predstavte si spojiť Bratislavu s takýmto dopravným systémom s okolitými mestečkami. Ja neviem, Malacky, Pezinok, Senec a v okolí, ja neviem, tých 30-40 kilometrov okolo Bratislavy. Ako by sme odbremenili jednak mestskú dopravu? Ako by sme odbremenili cesty?
A potom Bratislave vytvoriť také, takúto krížnu dopravu na hlavných ťahoch. Keď sme o tom diskutovali s odborníkmi v Skyway, oni hovorili, že jedno mesto, samozrejme tie hlavné trate, sú schopní urobiť za 2 roky. Čiže aj tá kapacita, alebo riešením na to, aby tá mestská doprava nebola prehustená, aby naozaj prepravovalo taký počet ľudí, aké je žiadúce cestujúci. To s terajším systémom mestskej dopravy sa nedá vyriešiť. Nakoľko autobusová doprava v našich podmienkach prepraví zhruba 5000 osôb za hodinu. Trolejbusová doprava 7000. To sú maximálne čísla. A vidíme, ako to v našich mestách vyzerá. Systém spoločnosti Skyway, tá mestská doprava je schopná prepraviť viac ako 25 000 cestujúcich za hodinu len v jednom smere. To znamená 25 000 tam a 25 000 ľudí späť. Viac ako 25 000. Kapacita jedného takéhoto unibusu je zhruba 100 osôb. Samozrejme, kapacita, rýchlosť, všetko závisí od toho, koľko ľudí je potrebné prepraviť. Pričom tieto systémy sú bezpečné, môžeme sa vyhnúť dopravnej zápche a, ako som už hovoril, rýchle premiestňovanie. Tá nákladná doprava samozrejme má tiež svoje prednosti, ohromné prednosti. Tá sa budú využívať unikary, ktoré budú a potom aj špeciálne upravené cisterny, ktoré okrem toho, že budú cisterny, budú sa takisto prevážať po tých kolajniciach a budú môcť prevážať kvapaliny, dokonca plyny, sypké materiály, kusový, špeciálny tovar, nebezpečný tovar, odpady a tak ďalej. Rýchlosť týchto nákladných systémov je okolo 120 km za hodinu. Porovnaní s dnešnou priemernou rýchlosťou železničnej prepravy nákladnej alebo prepravy nebezpečných tovarov, či okolo 35 km za hodinu, tak je to skoro štvornásobné zvýšenie. Tieto systémy sú budované na možnosť dojazdu do 10 000 km. Čiže sú ideálne pre použitie na vnútroštátnu prepravu, medzištátnu prepravu. No a samozrejme, budú môcť spájať aj kontinenty. Čiže toto je ten liek na tú chorobu, čo teraz máme v týchto dopravných systémoch, lebo dobre vieme, že na to, aby sa zrýchlila doprava tovaru, materiálov, sa väčšinou presúva doprava na diaľnice, presúva sa doprava na autostrády s kamionmi. No a to zase spomaluje dopravu aj pre nás bežných vodičov, ktorí chodíme do práce autom alebo niekde inde. Aby sa to dostalo do normálnych kolají, aby ten pomer bol vzácne zachovaný, nejaké percento prepravy tovarov po diaľniciach a percento prepravy tovarov po železnici, práve tento dopravný systém to môže zabezpečiť. Vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, samozrejme kontinenty. Rýchlosť je 500 km za hodinu. Predstavte si, že sedíte v komfortnej kabíne tohto unibusu, tohto vysokorýchlostného dopravného systému, pozeráte pred sebou televízor, obrazovku, alebo ste napojení na sieť Transnet mimochodom. Týchto systémov bude k dispozícii Transnet, to je obdoba internetu, alebo si popočúvate hudbu a po hodine trasy alebo hodine jazdy alebo dvoch hodinách vystúpite proste odpočinutí a sa budete dopravovať nejakej 15-metrovej výške s rýchlosťou 500 km za hodinu. Predstavte si, že napríklad naši priatelia v Prahe, ktorí si chcú zaližovať v Tatrách, sadnú o 8 do takéhoto vlaku ráno, o 9 sú v Poprade.
o pol desiatej môžu byť na Štrbskom plese. A zaplatia 8 dolárov. Lebo hodina jazdy je prepočítaná na 8 dolárov. Čiže ako som hovoril, tá vysokorýchlostná doprava veľmi komfortná, bezpečná, nezávislá od klimatických podmienok. O týchto unibajkoch som už trošku hovoril, snad len pridám toľko, že budú zostrojené aj takým spôsobom, že v týchto unibajkoch bude možné si aj zacvičiť, to znamená, budú vybavené takým pedálovým systémom, ako sú pedále na bicykli. A popri tom, že ten turista si bude obdivovať krásy okolitej prírody alebo nejaké historické pamiatky, si môže zabicyklovať, zašlapať a urobiť si niečo pre svoje zdravie. Aké sú výhody týchto dopravných systémov? Prosím vás, tých výhod je spústa, je toho plný internet, je toho plný YouTube, je strašne veľa videí pripravených práve k tejto téme. Ja len spomeniem také niektoré sociálne výhody. Samozrejme, keď budúci rok sa začnú stavať tieto dopravné systémy, tak sa prostredníctvom tvorby nových pracovných miest zniží nezamestnanosť v tých štátoch, kde sa začnú tieto systémy stavať. To znamená, že firmy budú mať väčší príjem, tým pádom a viacej peňazí potečie do štátnej kasy. Samozrejme, že s tým príde aj zlepšenie kvality života obyvateľstva, nakoľko bude potrebné aj po výstavbe týchto dopravných systémov obslužný personál, hlavne IT inžinieri a vysokokvalifikovaní pracovníci. Ekologické výhody. To je celkové samozrejme zníženie znečistenia životného prostredia, nakoľko všetky tieto dopravné systémy budú poháňané elektrickou energiou, solárnou energiou, no a bude sa používať samozrejme aj špeciálny spaľovací motor, ktorý bude používať ekologické palivo, a to 0,7 litra na 100 km. Čiže tie prevádzkové náklady budú veľmi, veľmi nízke. Aj z toho dôvodu ten lístok na tieto systémy sa predpokladá, že bude stáť nejakých 8 dolárov na jednu hodinu jazdy. Medzi tým ďalším ekologickým výhodám samozrejme patrí aj to, že nebudú sa musieť budovať valy, ako sa budujú teraz, keď sa stavia železnica. Že to bude veľmi výhodné pre migráciu, ja neviem, vtákov, migráciu zvierat, lebo je to nadvihnuté nad zemským povrchom. Hovoril som o nízkej spotrebe paliva. Žiadne vysoké napätie sa nebude používať, nejaké silné elektromagnetické polia a tak ďalej. Žiadne výfukové plyny, čo je veľmi, veľmi dôležitý faktor. Nebude sa musieť používať sol v zime, aby sa cesta rozmrazila. A nebudú sa zvyšovať množstvo opotrebovaných pneumatík. Mimochodom, na Slovensku ročne vznikne 20 000 tón opotrebovaných pneumatík, ktoré sa veľmi ťažko spracovávajú späť na nejakú surovinu alebo na nejaký produkt. Medzi ďalšie výhody a takú, by som povedal, taká humánna stránka celého tohto projektu je tá, že je absolútne tento dopravný systém bezpečný. To znamená, že podľa odborníkov, ktoré porovnávali bezpečnosť systému spoločnosti Skyway a tými dopravnými systémami, ktoré dnes máme, je 10 000 krát tento systém bezpečnejší, ako je cestná doprava. 113 krát bezpečnejší v porovnaní so železničnou dopravou. A 3000 krát bezpečnejší v porovnaní s leteckou dopravou. Vedeli ste, že za rok zomrie na našich cestách, myslím, celosvetovo zhruba 1,3 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd a katastrof spojených so všetkými druhmi dopravy? Keď sa nám podarí zachrániť len 10% týchto životov,
Je to ohromný prínos pre ľudstvo. A to je si potrebné uvedomiť a myslím si, že viacej komentáru tieto čísla ani nepotrebujú. Samozrejme, že v krátkej budúcnosti, aké sú perspektívy tej krátkej budúcnosti rozvoja technológie Skyway? Koho a čo všetko táto technológia ovplyvní? No určite ovplyvne ostatné odvetvia národného hospodárstva. Či to bude vývoj nových infraštruktúr, nových dopravných systémov, výstavba nehnuteľností, nakoľko tie líniové mestečka, ktoré sa idú stavať popri týchto dopravných systémov, ktoré budú mať rozlohu zhruba 1 km krát kilometr, ktoré budú úplne ekologické. Doprava bude bezá, zabezpečená len týmito dopravnými systémami spoločnosti Skyway. Čiže to, ja by som povedal, také nové zmýšľanie architektov, stavebných inžinierov, ľudí, ktorí sa, alebo tá časť hospodárstva národného, ktorá sa zaoberá výrobou náhradných dielov a tak ďalej. Hovoril som o tej infraštruktúre. Čiže naozaj táto šiesta technologická úroveň, lebo tento dopravný systém je kvalifikovaný ako šiesta technologická úroveň vo vývoji, v poradí šiesta vo vývoji dopravných systémov od počiatku. A môžeme hovoriť, že je to naozaj nová ekonomická evolúcia sveta. Samozrejme, že musíme mať, pokiaľ hovoríme o spoločnosti Skyway, tak musím za touto spoločnosťou vidieť veľmi usilovnú a účelovú prácu 120-členného kolektívu inžinierov, architektov, dizajnérov, ktorí stoja za pánom Junickým a naozaj títo ľudia každodennou svojou prácou dokazujú, že sú odborníci, nakoľko majú na konte viacero patentov, ktoré postupne ovplyvnia vývoj dopravy vo svete, a to takým spôsobom, že sa ušetrí nepredstaviteľné množstvo pohodných látok. Takže na týchto ľudí sa môžeme naozaj spoľahnúť. My sme videli tie konštrukčné kancelárie. Boli sme v spoločnosti, my sme navštívili asi pred mesiacom Minsk. Navštívili sme Marinu Gorku, tam, kde sa stavia ekotechnopark. Ja za chvíľku o ňom budem hovoriť. Navštívili sme kancelárie spoločnosti. Hovorili sme s niektorými z týchto odborníkov. Hovorili sme s pánom Junickým. 2 hodiny nám prednášal vo svojej kancelárii. Takže na týchto ľudí sa naozaj vieme spoľahnúť. Ja som už trošku začal o tom ekotechnoparku. Čo to vlastne ekotechnopark je? Ekotechnopark sa buduje nedaleko hlavného mesta Bieloruska Minsk, pri mestečku Marina Gorka, je to okolo 66 km z Minska. Buduje sa na pozemku 35 hektárov, kde sa budú v októbri začne testovanie, respektíve schvaľovací proces, certifikácia všetkých týchto dopravných systémov, o ktorých som pred chvíľkou hovoril. My sme mali možnosť vidieť, že sa už budoval dopravný systém, ten vysokorýchlostný. Ja som tento týždeň posielal najnovšie video, kde je vidieť, že sa už začal budovať, že sú osadené tie základy pilierov pre tú mestskú dopravu. Že sa buduje základná platňa tej staničky pre nákladnú dopravu. Takže tento ekotechnopark má byť hotový koncom septembra a má slúžiť ako výkladná skriňa spoločnosti Skyway. Sem sa budú pozývať odborníci, ktorí budú mať o tento systém záujem a tu sa im bude ukazovať, ako tento dopravný systém funguje. Čiže preto je veľmi dôležité, aby spoločnosť mala takúto, by som povedal, svoju výkladnú skriňu, kde kľudným svedomím môže ukázať, keď tam prídu odborníci z dopravy, životného prostredia a tak ďalej, že áno, tak toto funguje v praxi. Ako som už hovoril, budeme mať možnosť, a ja som počul, že aj sa dokonca previesť unibajku na tej výstave, ktorá sa bude konať v septembri v Berlíne,
Čiže to všetko sa pripravuje momentálne, nakoľko, ako som hovoril, v októbri začne certifikačný proces. Je to pozemok o rozlohe 35 hektárov. Tu máme možnosť vidieť, ako tie práce pokračovali aj cez zimné mesiace. Už tá stanica samozrejme vyzerá ináč. V strede ten obrázok s tou mincou alebo s tým zlatým deklom. Je tam dátum začatia výstavby ekotechnoparku 17. október 2015 Mins. Čiže stavia sa tento ekotechnopark asi pol roka. A do toho dátumu 17. október 2016 určite bude všetko dokončené. Čiže za rok sa postavia všetky tri dopravné linky, dopravné systémy na certifikáciu. Predstavte si, že pán Junický a jeho odborný tým vyvinul systém, ako takéto vežiaky stavať priamo na otvorenom mori a spojiť ich s dopravným systémom. Raritou samozrejme týchto dopravných systémov medzi týmito dvomi budovami je aj to, že dve tretiny dĺžky trate, čiže oni sú vzdialené od seba zhruba 1 km a dve tretiny tejto dĺžky idú prakticky bez použitia nejakej energie. Čiže zemská príťažlivosť a pekne ide ten systém, ten unibus samospádom. Až na jednu tretinu do tej staničky potrebuje nejaký pohon. Priemerná rýchlosť týchto dopravných systémov medzi takýmito budovami je zhruba 113-114 km za hodinu, čo nie je zlé. Že? A takýchto projektov, ktoré sa budú stavať aj priamo na mori, je už momentálne tiež viacero, ktoré sú pripravené. Na práve o tom bude aj dneska reč v tej druhej časti mojej prezentácie, že ako na týchto dopravných systémoch my môžeme profitovať, čo nám to do budúcna môže priniesť, alebo môže nepriniesť, pokiaľ si nechám túto príležitosť, aby ma obišla niekde poza chrbtom. Ja som začal hovoriť o tých projektoch. Samozrejme, takýchto projektov je pripravené. Ja som videl projekty, aj som ukazoval niektorým mojim známym a spolupracovníkom, že v Ruskej federácii sú pripravené projekty pre väčšinu veľkých miest. Aj pre oblasti. Napríklad je zostavený projekt aj s prepočtami, s výpočtami Južný okruh, Severský okruh, Východný okruh, okruh okolo Čierneho mora, ktorý bude štartovať z Jalty a tak ďalej. Čiže ďalšie projekty sú pripravené v Austrálii, v arabskom svete. Napríklad líniové mestečko sa ide stavať Abu Dhabi. Je to veľmi zvláštna situácia, že šejkovia idú do takéhoto projektu. Aspoň som si to myslel pre seba. Ako je to možné? Však tento projekt nemá nič to činenia s ropou. Prečo by šejkovia, ktorí sedia na ropných vrtoch, ktoré majú z toho príjmy, prečo by chceli takýto systém? Keď som sa pýtal pána Junického, tak mi hovoril, že pán inžinier, vy si myslíte, že šejkovia si neuvedomujú, že éra ropy postupne ustupuje? To neznamená, že o rok už nebude ropa. Ale že arabský svet a hlavne títo šejkovia sú diktiví po ekologických projektoch. A chcú takéto projekty mať ako prvý na svete. Preto sa hrnú. Ja som sa minulý týždeň, respektíve pred dvoma týždňami dozvedel správu, nakoľko máme kontakty na túto časť Zemegule, že sa uvoľnili práve pre ekologické projekty ohromné čiastky peňazí. Hovorilo sa o 300 miliárd dolárov, ktoré majú byť použité najmä na takéto ekologické projekty.
No výhodou týchto líniových mestečiek bude aj to, alebo tohto systému dopravného je aj to, že môže byť postavená v púšti. Môže byť postavená v zavodnených miestach, na neprístupných plochách pre výstavbu, kde je ťažký terén. Rovnako, ako som hovoril, aj na mori. Keď porovnáme výhody, že nízke náklady na výstavbu, nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť, využitie alternatívnych zdrojov, minimálna potreba úpravy terénu, popri tom plná automatizácia, najvyššia úroveň bezpečnosti, nakoľko všetky tieto dopravné systémy budú zabezpečené proti vandalizmu, proti terorizmu, vysoká rýchlosť, minimálne náklady na prevádzku a tak ďalej, bez negatívnych vplyvov na ľudský organizmus. Čiže nebudú tam nejaké vysoké prúdy, magnetické žiarenie a tak ďalej. No a taká špecifická výhoda, dôležitá hlavne pre investorov, je rýchla návratnosť projektov. Projekty sú väčšinou kalkulované s návratnosťou 3 až 5 rokov. Predstavte si v stavebníctve, aká je návratnosť niektorých projektov, neviem, výstavba bytov, výstavba diaľníc a tak ďalej. 30 rokov. Takže sú to veľmi, veľmi zaujímavé momenty, veľmi zaujímavé a jednoznačné argumenty, ktoré uprednostňujú tento dopravný systém pred inými dopravnými systémami. Tu máme možnosť vidieť to líniové mesto, respektíve na pravej strane, ako bude vyzerať, ale terajší stav vidíte na ľavej strane, že ten ostrov, ktorý je pripravený, kde sa bude vlastne táto výstavba realizovať, to je samý piesok. A pán Janický povedal, že naučíme spoluobčanov v arabskom svete, ako premieňať púšť na zelenú lúku. A samozrejme, po certifikácii tento projekt by mal uzrieť sveta do 2 rokov. Takže toto je tá istota, že tento projekt bude neoddeliteľnou súčasťou budúcich dopravných systémov. Tu máme možnosť vidieť podpis spolupráce medzi pánom Rodom Hookom, ktorý je bývalý minister dopravy Austrálie, s pánom Junickým, kde už začiatkom tohto roka bola založená spoločnosť Skyway Austrália a generálnym riaditeľom tejto spoločnosti sa stal samozrejme pán Rod Hook. Je to človek, ktorého dobre poznajú Austrálii, ktorý má vysoké renomé. On úplne zmenil spôsob života, akým ľudia žijú a pracujú v tej južnej Austrálii, najmä okolí Adelaide. Postaví riečný prístav, rýchlostné pozemné viadukty, zrekonštruoval, rozšíril električkové trati, postavil mosty a tak ďalej a tak ďalej. A práve on je tým človekom, ktorý je poverený ministerstvom, respektíve vládou Austrálie, implementovať tento systém spoločnosti Skyway v tom južnom Walese. Oni to volajú južný Wales, tá južná časť Austrálie. A predobjednávka na tú výstavbu v Austrálii okolo 88 miliard eur. Je tam nachystaných 18 projektov. Ten prvý projekt bude pre študentov z akadémie do, myslím, naučného strediska, bude mať dĺžku 500 km, ktorý bude v meste. Čiže bude to naozaj taká prvá lastovička v Austrálii. A po tejto pôjdu aj ďalšie projekty, ktoré sú už naplánované. Tie predobjednávky, o ktorých som už trošku hovoril, momentálne sú už vo výške nad 300 miliard eur. Začína sa prikláňať samozrejme aj, prikláňať sa začínajú aj európske fondy. Ako som hovoril, pripravuje sa veľká konferencia 18. júna v Berlíne. Tí, ktorí nejdete s nami na Cyprus, tak sa môžete tejto konferencie zúčastniť. Hovorili som o projektoch Austrálii, v Rusku. A takéto projekty sa pripravujú v Bolívii, Vietnam, Spojené arabské emiráty.
Mimochodom, krajiny Južnej Ameriky majú jeden veľký problém. Oni majú veľké množstvo nerastných surovín, ale na doteraz nedostupných miestach. Tam je veľa premočenej pôdy, tam sú lesy, vrchy a tak ďalej, kde sa nemôže budovať obyčajná asfaltová cesta alebo železnica. Ale tento systém nákladnej dopravy sa dá vybudovať aj v Bolívii. Takže naozaj tých predností je veľmi veľa. No a prečo o tom všetkom dnes hovoríme? Hovorím o tom preto, lebo tá cesta k takémuto dnešnému stavu samozrejme nebola, by som povedal, ľahká. Keď sa vyvíja niečo unikátne, keď niekto vynájde niečo, čo bude konkurenciou už existujúceho stavu, tak je to stále ťažké. A v tomto prípade s pánom Junickým to bolo podobné, nakoľko od roku 2009, keď prvýkrát odskúšali v praxi tento dopravný systém, tento patent strunovej technológie a po prvotnom prislúbení podpory zo strany vlády Ruska, a potom samozrejme sklamaní a po nespočetných rokovaní s investormi, s oligarchami, s bankami, po neúspešných rokovaniach, lebo oni by boli tento projekt vyfinancovali. Takže pýtali veľmi veľa. Pán Junický povedal, že tento projekt je jeho dieťa. Keby bol súhlasil s tými podmienkami, ktoré títo ľudia žiadali za to, že vyfinancujú tento projekt, vybudovanie toho ekotechnoparku, tak by bol minoritným vlastníkom, pán Junický. Tak po 4 rokoch úporného rokovania a proste snaženia sa v roku 2013 uznesením rady riaditeľov na čele s pánom Junickým sa začala éra kolektívneho investovania. Čo to znamená éra kolektívneho investovania? Alebo čo to znamená kolektívne investovanie? Že kolektívne investujeme? Alebo je to všeľudové investovanie. To znamená, že pán Junický dal možnosť bežným ľuďom sa zúčastniť tohto projektu, zobrať si kus podielu z tejto spoločnosti za výmenu, že títo bežní ľudia budú podporovať výstavbu ekotechnoparku. No a spoločnosť začala v Ruskej federácii v roku 2013 a v roku 2014-2015 sa to prenieslo až za hranicami. Momentálne tohto kolektívneho investovania sa zúčastňujú drobní investori, bežní ľudia zo 64 krajín. To nie je maličkosť. A bolo to prvé takéto investovanie, ktoré sa zrodilo, lebo samozrejme spoločnosti väčšinou, ktoré hľadali kapitál na začiatok, ktoré boli spoločnosti, ktoré boli tiež takéto isté fáze, aké je teraz spoločnosť Skyway, a hľadali možnosť financovania, väčšinou ich zafinancovali finančné skupiny. A potom z toho samozrejme najviac aj profitovali. Ale pán Junický išiel inou cestou. On dal možnosť bežným ľuďom sa zúčastniť tohto ohromného projektu. Mimochodom, ako som už hovoril, respektíve sa dostávam k tomu, že sú k dispozícii podiely spoločnosti, alebo by som povedal akcie, predakcie spoločnosti vo forme IPO, to znamená, že ešte nie sú zobchodovateľné na burze. Spoločnosť pôjde na burzu v 13. etape svojho vývoja, respektíve svojho rozvoja, a to bude začiatkom roku 2018. Ale predtým tá IPO forma znamená aj to, že je to vlastne proces predaja súkromnej spoločnosti do verejného vlastníctva. Toto si zapamätajte, že je to predaj súkromnej firmy do verejného vlastníctva. To znamená tento proces, ktorý momentálne máme v spoločnosti. A to spoločné vlastníctvo znamená, že každý z nás bude
podielníkom spoločnosti. No a akým veľkým podielníkom chcete byť, o tom každý rozhodne samozrejme sám. Ja som spomínal, že sú k dispozícii podiely, akcie spoločnosti Skyway, a na dôkaz toho, že je to naozaj také všeludové investovanie alebo kolektívne investovanie pre bežných ľudí, tie akcie sú zostavené do určitých balíčkov a ten najnižší balík, napríklad ten štartovací, má hodnotu $25 mesačnej splátky po dobu 10 mesiacov. To znamená, že zaplatíte 10 krát po $25 a získate minimálne 32 500 podielov akcií spoločnosti Skyway s nominálnou hodnotou $1. Čo to znamená? To znamená, že momentálne tie nákupy akcií sú s veľmi priaznivým kurzom. Každý balík má svoj kurz. Ten diskont, ktorý určuje proste tú nákupnú cenu, keď hovoríme, že jeden podiel, jedna akcia má nominálnu hodnotu $1, tak vy si túto akciu alebo ten podiel máte možnosť kúpiť s diskontom napríklad 1:400, 1:500. Keď hovoríme s diskontom 1:500, to je 1 deleno 500, to je $0,002 za jednu akciu. 500 krát nižšia cena akcie, ako je jej nominálna hodnota. Zažili ste už niečo takéto? Samozrejme, to nebude trvať do nekonečna. Máme ešte nejakých 6 dní do konca tejto výnimočnej situácie, keď za takýto priaznivý diskont môžeme tieto podiely spoločnosti Skyway nakúpiť. Čiže ako som hovoril, máme rôzne možnosti. Máme $50 na 6 mesiacov. Máme balík, ktorý je za $100 na 10 mesiacov. A ste vlastníkom 220 tisíc akcií, podielov. Tých $1000 to je cena, za ktorú zaplatíte za nejaký lepší notebook. Tak si odpustite tento rok kúpiť notebook, kúpte si ho na budúci rok, ale zabezpečte si 222 tisíc akcií v nominálnej hodnote $220 000 za tisícku. Alebo tento balík, tento biznis, 9 splátok po $200. Získate 540 tisíc akcií, hovorí minimálne 540 tisíc akcií s nominálnou hodnotou $540 000. Koľko aut, domov sa dá z tejto čiastky kúpiť? Pouvažujte. Jubilejný balík akcií znamená trikrát zaplatiť po $1000. Tento je veľmi výhodný, lebo ten diskont vychádza veľmi vysoký, ale tento balík, tento jubilejný, platí do 8. júna. Už potom nebude po 8. júni možnosť splatiť $1000. To znamená, že pri prvej splátke dostávate 300 tisíc akcií, pri druhej splátke 480 tisíc akcií, pri tretej splátke 570 tisíc akcií. Keď spočítate akcie dokopy, je to 1 350 tisíc podielov, čiže akcií. Za, ja neviem, keď to prerátame na eurá, je to nejakých 2700 eur necelých. Dividendy, ktoré budú vyplácané, sú prepočítané. Samozrejme sa uvažuje, že budúci rok sa postaví prvých 10 tisíc kilometrov týchto dopravných systémov. Príjmy, a na základe príjmu samozrejme zisk spoločnosti je zhruba predpokladaný, vie sa zhruba, aký bude, keď sa dodrží tento plán. A 50% zo zisku ide na vyplácanie dividend a 50% na ďalší rozvoj, ďalšie investície. Tak zatiaľ tie dividendy vychádzajú, že zhruba z 1 milión akcie dividendy vychádzajú $40 000 ročne. A čo si myslíte, keď sa zapoja do spoločnosti k spolupráci
tie firmy, ktoré budú stavať tieto systémy, aj oni budú mať v dispozícii určitý počet akcií, určité balíky. Lenže ten počet bude o mnoho nižší. A pokiaľ si budú chcieť tieto spoločnosti zvýšiť svoj podiel, komu budú musieť ponúknuť na odkúpenie akcií? Dať ponuku na odkúpenie. No, pán Junický im nepredá svoje akcie, lebo on má 51%. Čiže budú musieť tú ponuku dať nám, malým, drobným investorom. No, uvidíme, aká bude tá ponuka. Pokiaľ bude priaznivá, časť akcií môžeme predať a časť nechať na vyplácanie dividend. Čiže začne tá vnútorná burza, ktorá bude takým určujúcim faktorom na cenu, ktorá sa bude kotovať na burze. Tá cena by nemala byť pod jeden dolár za akcii. Ako náhle začne výstavba vo veľkom, ako náhle sa začnú prepravovať ľudia, sa prepravovať náklad, tie akcie budú za každým rásť. Čiže hodnota našich balíkov bude rásť, balíkov akcií a samozrejme následne aj výška vyplatených dividend. Čiže teraz je čas na to, aby ste si povedali, že áno, idem do toho. Ja neviem, aké ste životné situácii. Keď si chcete zmeniť a je momentálne pre vás nepriaznivá, tak teraz máte tú možnosť. Tých balíkov na rozhodnutie naozaj veľa. Alebo tých možností je naozaj veľa, akým sa, ktorou možnosťou sa zapojíte. Sú tu naozaj tieto balíky akcie s diskontom 1:500, 1:550, 1:600. Je napríklad tu za 5000 dolárov 2,5 milióna akcií. Za 10 000 dolárov 5,5 milióna akcií. Za 50 000 dolárov 30 miliónov akcií. Kto z vás by chcel mať napríklad tie akcie v počte 2,5 milióna? Myslím si, že každý, ktorý ešte nemáte. Ale už veľa ľudí má dokonca viac, o mnoho viac akcií. A kto z vás má tých 5000 dolárov momentálne teraz vo vrecku? Asi nie každý, že? Preto spoločnosť pripravila aj tú možnosť, že rozdelila tieto balíky akcií a dala nám možnosť splatiť ich za 10 mesiacov. Je tam síce trošku nižší diskont a trošku menšie počty akcií, ale už keď človek chce tých 500 dolárov mesačne, sa dá. Že na 10 mesiacov a máte 2 250 000 akcií. Alebo 1000 dolárov mesačne s diskontom 1:500 a 5 miliónov akcií. Sú ešte možnosti do 8. júna aj tieto balíky, taký 6-mesačný balík po 80 dolárov s diskontom 1:250, alebo 4-mesačný balík s diskontom 1:350, to znamená, že 150 dolárov zaplatíte 4 krát, čiže spolu 600 dolárov a máte 210 tisíc akcií v nominálnej hodnote 210 tisíc dolárov. Stačí vám to? Alebo chcete 400 tisíc akcií v hodnote 400 tisíc dolárov na 2 mesiace, 2x po 500 dolárov s diskontom 1:400 a máte ich. Samozrejme, v dispozícii sú aj jednorázové možnosti nákupy jednorázových akcií. Tie samozrejme sú o mnoho s nižším diskontom. Všetky tieto diskonty, o ktorých som hovoril, 1:500, 1:400, 1:350, 1:570, 1:550, všetky platia do 8. júna. Po 8. júni tieto diskonty budú nižšie v priemere o 40%. To znamená, že za tú istú sumu kúpite po 8. júni o 40% menej akcií spoločnosti Skyway. Čiže keď máte možnosť teraz sa rozhodnúť, tak to urobte. To rozhodnutie nie je rozhodnutie len preto, aby ste si vy zlepšili svoje životy, ale samozrejme
A tá výstava bude pokračovať desiatky rokov. Čiže vaše deti a naši vnúci budú tie dividendy dostávať práve kvôli tomu, že ste sa vy teraz správne rozhodli. Takže teraz je ten čas, teraz je ten moment, keď si buď poviete, že áno, idem do toho, verím tomu, chcem si zmeniť svoj život, chcem nechať niečo svojim deťom, svojim vnukom, alebo si poviete, že asi to nie je pre mňa, ale za veľmi krátky čas to svoje rozhodnutie, keď poviete nie, určite ľutujete. Aké sú výhody, istoty? Nákup akcií na základe klientskej zmluvy. To znamená, že každý klient podpisuje klientskú zmluvu. Kupujú sa akcie spoločnosti Euroasian Rail Skyway System Holding nominálnou hodnotou 1 dolár. To máte na certifikáte, ktorý dostávate, keď splatíte niektorý z tých programov, alebo dostávate ten certifikát okamžite, keď si nakúpite jednorázovú akcie. A tam samozrejme je napísaná tá garancia, že nominálna hodnota týchto akcií je každé jedne 1 dolár. Každý klient, každý akcionár je zaradený do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie táto materská spoločnosť v súlade s britským právom. To je veľmi dôležité, lebo britské právo samozrejme viac ochraňuje investorov, drobných investorov ako ruské právo. Pajunický veľmi dobre vedel, prečo všetky zmluvy, činnosť spoločnosti, registrácia spoločnosti je pod britským právom. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje a garantuje, že ona je právoplatným vlastníkom realizovaných akcií. Totižto každý štvrť rok sa imituje určitý počet akcií, kde presne je popísané, na čo budú peniaze, ktoré sa vyberú za predaj týchto akcií, použité. Spoločnosť je povinná podľa medzinárodného práva minimálne raz za rok uverejňovať verejne audit. Každý z našich spolupracovníkov to má na svojich stránkach. Čiže ďalej by som pokračoval s tým, že samozrejme spoločnosť garantuje, že akcie nie sú nejak vymáhané súdom, že nie je na ne záložné právo, nie sú blokované a tak ďalej. Čo je veľmi dôležité, že vlastnické právo na akcie prechádza zo spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. Ako náhle splatíte balík akcií, tie akcie sú neodškriepiteľne vaše. Vy ste vlastníkom tých akcií. Mimochodom, keď chcete požiadať spoločnosť o originál certifikátu, tak sa pošle žiadosť, ktorá sa odklikne na stránke spoločnosti Skyway Capital, a oni vám poštou v špeciálnej zásielke pošlú originál certifikát, že ste vlastníkom toho počtu akcií, ktorý je tam napísaný. A samozrejme, klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu spoločnosti, ktoré v momente žiadosti nie sú ešte zúčtované za platby podľa kúpno-predajnej zmluvy. Spoločnosť bez zbytočných otázok tie peniaze vráti späť. Kto z vás je akcionárom týchto spoločností? Napíšte mi do chatu, ak je tu nejaký šťastlivý, ktorý drží akcie Google, alebo Boeingu, alebo Microsoftu. Pýtam sa veľmi rád túto otázku a naozaj úprimne teraz hovorím, že by som bol rád, keby som našiel šťastlivca, ktorý mal takú možnosť pred, ja neviem, 20-25 rokmi kúpiť akcie z niektorých týchto spoločností. Totiž tieto spoločnosti Apple, Alibaba, Boeing, Walmart, Microsoft, Google boli v tom štátu, aký momentálne Skyway. Boli v tejto fáze, tejto propagačnej fáze, respektíve keď zbierali zdroje na vyfinancovanie výskumu, vývoja, zaplatenie IT inžinierov, v prípade Google a tak ďalej a tak ďalej. Oni sa obrátili na finančné skupiny, na banky a finančné skupiny banky vyhoveli. A kto vlastní teraz akcie Google? A práve tieto finančné skupiny, nie my. My sme nemali možnosť.
Vedel niekto o tom, že Google robí verejnú kampaň? Alebo že takúto kampaň robí Microsoft alebo Apple? Ja som o tých kampaniach nikdy nepočul. Prečo počujeme teraz o kampani Skyway, spoločnosti Skyway? Aj akcie Google na začiatku mali centovú hodnotu. Aj akcie Apple. Prečo stúpali tie akcie? Prečo sú tieto spoločnosti mega úspešné? Minimálne museli splniť dva hlavné dôvody. Ten prvý je ten, alebo tá prvá podmienka je tá, že priniesli absolútne niečo nové. Či to bol Google, či to bola Alibaba, nový spôsob predaja cez internet, Walmart, nový spôsob distribúcie, nový spôsob obchodných reťazcov, Boeing, absolútne nový typ lietadla, Apple, Microsoft, systémy, počítače, úplne niečo nové. A za druhé, druhá podmienka úspešnosti, že ľudia to začali používať. Či ten výrobok, či tú službu, či ten systém. Pozrite sa na akcie Google na internete. Keď Google kotoval akcie, boli na veľmi nízkej hodnote. Až postupne, keď ľudia zistili, čo to vlastne Google je, ako sa môže využívať, čo z toho môžu mať, začali akcie zdvíhať. Pán Unický povedal, že spoločnosť Skyway má väčší potenciál ako hoci ktorá z týchto firiem. Ani si nevieme predstaviť, aké možnosti, alebo aký veľký trh je ten dopravný systém. Žiadny systém, hádam, na svete nemá taký veľký potenciál na rozvoj, na zmenu, ako dopravný systém. Veď železnice máme 100 rokov také isté. Akurát sa zmodernizovali vlaky. A v niektorých krajinách sú rýchlovlaky, v niektorých dvoch, troch krajinách sú magneticko-levitujúce vlaky. Ale v 99% tie vlaky premávajú na tých istých oceľových železniciach ako pred 100 rokmi. S klasickými podvalmi. Áno, vymenili sa podvaly, nie sú z dreva, sú teraz z železobetónu. Ale žiadna zmena radikálna tam nie je. 80-70 rokov sa budujú asfaltové cesty. Nič podstatné sa nezmenilo. A teraz tu je systém dopravy pomocou technológie, pomocou strunovej technológie spoločnosti Skyway. Absolútne niečo nové. Prvá podmienka. Druhá podmienka. Budú to ľudia chcieť? Bude to chcieť odborná verejnosť? No možno na Slovensku ťažko. Neviem, uvidíme. Ale už v Austrálii to chcú. V Rusku to chcú. V iných častiach zemeguli to chcú. Preto spoločnosť prechádza momentálne zo 6. etapy na 7. etapu. Lebo splnila hlavné podmienky, ktoré prekvalifikovali tento projekt na projekt s veľmi nízkym rizikom. Založila dcérskú spoločnosť Austrálii, austrálska vláda odkvetla budovanie týchto systémov. V Ruskej federácii ministerstvo dopravy odsúhlasilo, uznalo systém spoločnosti Skyway ako neoddeliteľnú súčasť budovania dopravných systémov v Ruskej federácii do budúcna. Že sa pripájajú veľkí investori. Aj európske fondy sa pripájajú. To bola podmienka, aby tá spoločnosť tej 6. etapy rozvoja prešla na 7. etapu. A teraz vychádzame von na výsledne. Veľa sa v novinách zatiaľ nepísalo o spoločnosti Skyway. Ale v Austráliu sa píše, každý deň v novinách vychádza správa. Každý deň na niektorom televíznom kanáli hovoria o systémoch spoločnosti Skyway. Uvidíte za 3, za 4 mesiace aj v Európe. Teraz je veľká konferencia v Berlíne pre odbornú sféru.
je celosvetová výstava dopravných systémov, takisto v Berlíne, 20. až 24. septembra, kde budú všetky konkurenčné dopravné systémy, ale aj systém spoločnosti Skyway. V septembri sa dokončí ekotechnopark, v októbri začne certifikácia. Budú mať, čo myslíte, tie odborníci záujem vidieť tento ekotechnopark v Marinej Górke? Po tom, čo uvidia na výstave, kde budú konferencie, sympózia, prednášky o tomto dopravnom systéme. Ja si myslím, že budú to chcieť vidieť. A bude o to záujem? No teraz už sú predobjednávky viac ako v hodnote 300 miliárd eur. A ešte nikde nič. Ešte v Európe oficiálna správa o tomto systéme nevyšla. Ale počkajte do konca tohto roka. Čiže nedajte na rady takých ľudí, že ja zase akcie také, ja tomu neverím. Urobte vlastné rozhodnutie sami pre seba. Lebo v októbri bude neskoro. Čiže naozaj každý z vás sa musí rozhodnúť sám. Každý z vás to musí vidieť niečo pre seba. Že naozaj je tu šanca vlastniť kúsok tejto spoločnosti. Taký kúsok tejto spoločnosti. Takáto šanca naozaj chodí maximálne raz za celý život. Čiže toto bol posledný slajd z tohto webinára, z mojej prezentácie. Pokiaľ máte otázky, kľudne mi napíšte do chatu a ja vám na ne zodpoviem, pokiaľ budem vedieť. Naďo Váneta, hovorím o Skyway, všade ľudia počúvajú správne, pani Naďová, ja som veľmi rád, že sú medzi nami ľudia, ktorí sa neboja hovoriť o tejto spoločnosti. Tu vidím taký nejaký dlhý mail od Jozefa. Za mesiac máj 2016 sa predalo cca 10 miliard akcií, veď podobný objem sa predal za obdobie od začiatku predaja akcií u Skyway Capital do konca apríla. No pekne sa zvýšil záujem o nákup akcií Skyway. Možno to ovplyvnil aj veľký počet ukončenia splátkových programov, keďže sa až po ukončení splátkového programu vystavuje certifikát. Prečo sa nenakupovali takto akcie už pred cca rokom na začiatku? Neboli vtedy lepšie diskonty zľavy ako sú teraz? No tie diskonty boli lepšie. Áno, správna otázka, prečo sa nenakupovalo toľko akcií, keď tie diskonty boli 1:1000? Viete, aj vtedy sa našli ľudia. Jeden z našich riaditeľov, pán Alexej Suchodojev, v roku 2004 predal svoje auto a vložil peniaze na podporu spoločnosti. Nebol ešte ekotechnopark. Prišli turbulentné chvíle, keď systém alebo technológia bola ohováraná, odporníci o tom nechceli diskutovať. Hovorili o spoločnosti Skyway, že zase vytvára nejakú pyramídu a tak ďalej. Čiže tá situácia bola veľmi, veľmi nepriaznivá, nepríjemná proti spoločnosti. Čiže konkurenti samozrejme pracovali na každom kroku. No ľudia sa báli. Nebol ako technopark. Nebola cerská spoločnosť. Nebolo uznanie od ruskej vlády. Prečo by dávali do projektu, ktorý nie je z čoho financovať? Lebo v tom čase to nebolo z čoho financovať. Ale hovorím, pár nadšencov sa našlo. A vďaka ním ten projekt pokračoval. Nespočetne krát vystupovali pán Sibiriakov, Sergej Sibiriakov, ďalší raditeľov tejto spoločnosti, nespočetne krát vystupoval v televízii v Ruskej federácii, v Bielorusku a presviedčal o tomto systéme odbornú tému. Až prišiel rok 2009, prvé skúšanie a tak ďalej a tak ďalej. A prečo sa teraz? No, boli sme svedkami 31. pred dvomi dňami, že sa zobudili investori v 64 krajinách a skolaboval server. Toľko ľudí
malo snahu vstúpiť do tohto systému. Toľko ľudí malo snahu podporiť a zabezpečiť si akcie. A spoločnosťam vyšla ústrety, že ešte predĺžila tieto diskonty 8 dní. Tak to využíme, prosím vás. Z koľkých akcií bolo predaných, koľko doteraz? No, Vierka, to čo vieme, že k dispozícii pre kolektívne investovanie bolo 30% akcií, to zhruba je nejakých 120 miliárd akcií. A ťažko povedať, koľko je predaných, lebo je otvorených veľmi veľa splátkových programov. A tie splátkové programy budú splatené až niekedy budúci rok. Niektoré 10-mesačné budú splatené na budúci rok v apríli alebo v marci. Ale je to je isté, že spoločnosť to má prepočítané, lebo tieto akcie musí pre tých ľudí splátkových programov zabezpečiť, aj keď budú končiť na budúci rok. Ale postupne bude klesanie diskontov, postupne sa bude predávať stále menej akcií, budú nám pripisovať menej akcií. A to je znak, že tie akcie sa míňajú. Nebude donekonečná možnosť kúpiť si tie akcie. Možno bude ešte v septembri, ale s diskontom 1:10 alebo 1:5. Určite nie 1:500. Takže také diskonty, aké sú teraz, už nebudú. A to, že koľko akcií je predaných, keď si všimnete na certifikáte, keď sa vám vyhotoví certifikát z materskej spoločnosti, tam je presne ten výsek, ktorý vy vlastníte, ten počet akcií. Napríklad z 10 miliárd 855 miliónov 435 tisíc 225 do 10 miliárd a tak ďalej. Čiže z toho sa môže usúdiť, že zhruba koľko akcií je tak. Určite sa predalo už viac ako polovica. Ja si osobne myslím, že sa blížime k 2/3 tých akcií, ktoré sú k dispozícii. Sú nejaké otázky ešte? Nový dopravný systém, na ktorom aj my vieme profitovať. Áno, stačí počúvať a pozerať. To nie je otázka. Vysvetlí mi nikto, o čo tu ide. Pán Kujko, alebo ako ste sa tu upísal, ja som už váš komentár na začiatku tohto webinára dal preč, kde ste sa veľmi neslušne vyjadroval. Pokiaľ ste pozorne prečítal, tak nevidím dôvod odpovedať na tú vašu otázku. Niekto vám to určite vysvetlí, ale ja to nebudem, žiaľ Bohu. Alebo chvála Bohu. Kedy ako dostanem pamätnú mincu od Skyway, keď som zakúpil akcie, prvú splátku z uvedeného balíka 28. apríla a stále mi neprišla pamätná minca. Dobrá otázka. O tých pamätných mincách bola reč aj útorok. Ja som to myslím zabudol napísať do toho mailu, ktorý som poslal ako zápis z webinára s regionálnymi lídrami. Pani Anita, ktorá má na starosti myslím Rigu, tak o tom práve hovorila, že má u seba všetky mince, lebo ich museli zhromaždiť pre všetkých tých ľudí, ktorí si tie balíky zaplatili a teraz to posielajú. Čiže určite poštou, osobitnou zásielkou môžete čakať každý deň, že tá minca vám príde. No teraz je na certifikáte cez 20 miliárd na certifikáte. Áno, Jozef, ešte 4. mája, myslím, bolo okolo 10 miliárd. To znamená, že teraz je 20 miliárd a je začiatok júna, tak si predstavte, ako sa tie akcie míňajú. Takže hurá do toho, aby ste si každý z vás zabezpečili slušný počet akcií. No pokiaľ nie sú ďalšie otázky, ja vám ďakujem dnes za účasť. Pevne verím, že ste prežili tú hodinku, dostali ste nové informácie,
Samozrejme, tí noví, ktorí sa dnes prvýkrát prihlásili ako hostia, spojte sa s ľuďmi, ktorí vás dnes sem zavolali, zatelefonujte si, povypytujte sa a čím skorej sa zaregistrovať a zabezpečiť si niektorý z tých balíkov. Ja vám ďakujem za účasť, prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera a nezabudnite, v nedeľu o 18. hodine máme technický webinár, kde sa budeme trošku viacej rozprávať o technických veciach, predstavíme našich predstaviteľov a samozrejme veľmi rád vás znova privítam.